Ja to kašlem. Chcel som asi plakať, ale nedá sa to. Musím sa len smiať. Zachytil som v českom mainstreame tento nádherný článok. České neziskovky, ktoré sa tak radi starajú o utečencov, imigrantov a kohokoľvek iného, jednoducho plačujú, že im skončil biznis. Donald Trump zrušil všetku zahraničnú pomoc a oni sú náhle bez peňazí. Z mesiaca na mesiac a nevedia, čo si počnú. Kamaráti, biznis končí. Vaše parazitovanie na spoločnosti nebude pokračovať. Donaldovi Trumpovi k tomuto kroku naozaj tlieskam a teším sa, že aj v Európe takýmto krásnym spôsobom pociťujeme, ako niektorí ľudia, ktorí si chceli urobiť živnosť z politickej agendy a z pomoci kadejakým prišelcom, jednoducho zistujú, že budú musieť ísť do práce. Len tak ďalej, čím viac zastavenej finančnej pomoci aj tým slovenským mimovládnym parazitom a všetci normálni ľudia budú mať len radosť.